Vítame všetkých hráčov a hráčky Magicu pri našom podcaste Spellcast, kde budeme rozoberať na semi-pravidelnej báze témy ohľadom Magicu, Commandera, noviniek a podobne. To je taký uvítací pilotný podcast. Problematiky. A pripravili sme si nejaké témy, takže nebudeme to asi zdržovať a môžeme sa rovno do toho pustiť. Čo ty na to? Akože jasné. Dobre, tak mi povedz, ako si sa dostal do Magicu. Ja? Ja som sa dostal k Magicu už na základnej škole, v podstate asi v nejakom 7. ročníku. To som prvýkrát pozeral nejaké tie videjka, ako hrať Magic vlastne na YouTube. S tým, že sme to ešte vtedy hrali s kamošom v pivnici, normálne, že na doske, bez obalov, bez všetkého, sme proste tie karty šukali, sme si kúpili ten... To bol taký box, kde máš vlastne ten... pripravené, ako buildovať ten balík, že máš tam landy, rôzne karty a takéto sračky. Chandra bola na obale, neviem, jak sa to volá. Povedz ty, ako si sa dostal k Magicu? Dosť podobne, ja som vlastne bol na základke, kde nikto nerobil žiadne takéto veci, tam som mal samých futbalistov a hokejistov a takto. Potom som prešiel na 8-ročný Gimpel, kde som spoznal jedného chalana, ktorý mal nejaké kartičky a že to vyzerá cool a to som si pamätal, lebo vlastne Sami, čo teraz so mnou hráva, tak ja som s ním chodil na základku ešte na prvý stupeň a on bol tuším o 2 ročníky vyššie a on non-stop robil proste zle, my sme všetci nenávideli. Sorry za takýto expose, ale on mi raz proste robil zle na preliesky a ma tak kopol do brucha a učiteľ tomu povedal, že sa musí nejako ospravedlniť a oni si zamenali Magicové karty. A my sme to mali zakázané, lebo tam boli morbidné obrázky a tak, my sme mali Pokémonov. A on mi vlastne dal za to kartu a to bola moja prvá Magic karta, čo som mal. Dúfam, že bola na krypto minimálne. Hej. A inak tú kartu ešte mám ju v albume, je to z Corsetu 2010, čiže to bolo že mega dávno. A potom, keď som prešiel na tú druhú školu, tak tam to chalani hrali, tak ma to jeden kamarát naučil a ja som po škole chodieval do Brlohu si kúpať booster packy a otvárať si to. Áno, keď si ešte na základke, neviem, jak ste to mali vy, ale my sme mali také, že ešte aj funny pravidlá. Vieš, také, že nechápeš všetkým mechanikám a proste občas to mrneš tú kartu len tak, jak... My sme v podstate robili, že hoci čo sa nám chcelo a raz som išli s mamou na dovolenku a ja som mi presvedčil, že my sme vždy mali radi, že sudoku, doskovky, krížovky a všetky doskovky. Že mami, že je taká doskovka, že kúpme si to. A to bol starter set a to bol ten Goblini versus Elfovia. A ona to vtedy kúpila, keď sme išli na dovolenku a som si vymýšľal pravidla, že iba sme si proste vykladali kartičky a mama pri každej karte, že to je aký morbidný obrázok, že to ty také hráš, sa ti bude snívať, že to je hrozné. S rodičmi to je podľa mňa ťažké hrať, že minulé mi tu došli. Ešte som zabudol povedať vlastnú shop. Akože mi tu nedošli mi domov, došli mi do shopu. Majiteľ spellbooku. Mi došli, že vlastne traja chalani aj s mamou a chceli si kúpiť deky. Tak sme im požičali vlastne tie štartovacie deky. Chalani už cca chápali, o čo ide, ona bola totálne lost a potom rišla, akože úplne bola stratená, len tak pozerala na to, že a vykašľala sa na to, čiže s rodičmi to asi neskúšať. To by som nevedel vôbec. A my sme to hrali tak, že na zemi bez obalov na koberci so zošuchanými kartami a potom som nejak Magic vypustil, nejak som to neregistroval veľmi dlho a keď vo Fantastiku sa hrával No Rare štandard, čo bol v podstate, že Pauper štandard a to bolo super, lebo tam neexistovali nejaké databázy dekov, čo si môžeš stiahnuť, to si každý vykraftil niečo, tak tam som chvíľu chodieval a potom ma to zase prestalo baviť, až potom, keď mi kamaráti ukázali Commander, tak som bol taký, že že to je cool, lebo mne sa moc nepáčilo to, že chodíš sa proste do jedného formátu, že to nikdy nebolo až tak pre mňa, že na to som mal Hearthstone a podobne. A on sa vlastne dostal do Commandera. Akože ten jedna forma nie je že zlý úplne, turnajov je dobrý, lebo máš vlastne rýchlo vybavenú hru. Takže ale vlastne Commander je o tom sociálnom hraní, vieš tom strategizovať, vieš proste diplomáciu nejak využiť, nezaujíma, alebo... Keď chcem dobre zahrať, som strašne rád, keď si môžem proti kamarátom zahrať jednotku, či už je to obyčajný Commander, on to hráš ako keby duel alebo nejaký pauper alebo takto, ale keď idem si zahrať Magic, tak chcem robiť tie hlúposti a chcem pomaly ani nehrať Magic a zabávať sa s kamarátmi a robiť okolo toho kokotiny. Čiže to je to, že prečo mňa začal baviť ten Commander formát a potom som sa tak veľmi do Magicu dostal pri Phyrexia All Will Be One, čo bolo vlastne... Akože bola to cool edícia, hej, to o tom potom. Ja som asi začal teraz, akože najprv som zberal Pokémonov, hej, klasika, keď bol ten veľký boom. A ja som sa k tomu dostal naspäť vlastne, keď vyšla Dominaria United. No, kúsok predo mnou. Tam som to celkom bombil, však Shoulder som asi 3-krát vyťahol. čiže to bola cool edícia, len
Akože tá Pyrexia, ja som na ňom akože brutálne veľa minul, hej, zase tam boli pekné karty, vyzerali dosť tak, jak to povedať, tak metalové landy a tieto srandy, No, že boli dosť dobré. bolo to cool. A veľa ľudí, napríklad aj jeden zákazník, čo ku nám chodí, tak on tiež iba Pyrexiu, lebo proste sa mu to páči. Je to temné. Čiže ja som to jednom chalanovi doniesol tie Phyrexijské Fuartové landy. No. Ešte nemám nejaké na predaje, že keď už basicy ani v dekoch nehrám, že to máš za ich, tak som ich doniesol. Dobre, máme tu bod, že čo ti vadí na Magicu lomeno Commander formáte. Teraz myslím, teraz môžeš si ventilovať všetko na Wizards of the Coast, Hasbro a formát Rules Committee a podobné veci. No najviac mi asi vadia toxický hráč, to je prvá vec. To je proste prvá vec, keď si nový hráč, skúšaš komandra a vychytáš niekoho toxického, že ide si random s niekým zahrať do herné, tak to ťa podľa mňa dosť odradí. A tí ľudia by si možno mohli aj trochu uvedomiť, že aha, asi ho odradím a už iný nebude hrať. A to je podľa mňa celkom škoda. Hlavne to robia tí starší hráči. Akože sú aj mladí toxickí, sú tu zažil nejakých, ale tí starší hráči väčšinou radi, takže tyranizujú ľudí. Väčšinou nováčikov. Na Hasbro? Hasbro vydáva tie edície, že brutálne. Občas vydajú Commander decky, občas nie je to také. Napríklad mi vadilo, že pri Assassin's Creed nevydali Commander decky. Hej. No tie Universes Beyond sú strašne divné, lebo ja mám pocit, že oni tak hľadajú ten formát, v akom to majú vydávať, lebo prišiel Warhammer a tam boli, že iba decky. A prišiel Lothar a to bolo, že všetko. A potom prišiel Doctor Who a to boli, že decky a Collector Booster. A potom prišiel Assassin a to boli, že Fallout. A Fallout tiež kolektor a deky. A potom vyšiel Assassin a tam boli iba Beyond boostre a Collector boostre. A to je podľa mňa dosť problém, lebo Assassin má dosť nevyužitý potenciál tých komanderských dekov. Hej. Kebyže spravíš čisto pirátsky deck s tým oným Edwardom Kenwayom, tak to by bolo podľa mňa celkom sick, že ľudia by si to kúpili, že páčilo by sa im to. No neviem, akože Hasbro teraz celkom drbe. Dúfam, že sa budúci rok trošku skrotia s tým vydávaním edícií. No, máme ešte roadmap na ďalšie 2 roky, takže to nemyslím si, že... Ale akože to special edície občas len tak dropnú z ničoho nič, hej, že nič a zrazu vydáme toto. Alebo napríklad Secret Layery sú taká sick vec teraz. Hej, je to brané akože special vec, ktorú si môžeš kúpiť v obmedzenom množstve, ale teraz to vydávajú toľko, že... Ale im proste zajebalo, lebo oni spravili vec, že mali to tak, že máš okno, v ktorom si to môžeš objednať. Všetky, čo sa objednajú, oni vytlačia a pošlú tým ľuďom. Vtedy im akože stiahli peniaze, až potom, keď sa to akože posielalo, tlačilo. Každý, kto chcel, tak mohol mať. Potom prešli na ten systém, že urobia limitovaný počet kusov a máš limitované okno, kedy si to môžeš kúpiť. Na to ľudia začali strašne nadávať, pretože napríklad, čo bol ten Rinen sérii Secret Lair Commander deck, ten nemá skoro nikto, ani tých anielov, ani Monty Python, no to je ten Rinen série, hej. Tak sa to volá? Hej. To je Keden Dogs. Hej, ale ten Commander sa volá, že Rinen série The Inseparable. A všetci na to nadávali, že to sa nedá kúpiť, sa nedá stihnúť, že vy proste dropnete o 2:00 v noci pre Európu a pre Koreu je to proste, že o 6:00 ráno, že je to... Ja celkom čudujem, lebo vieš, ak to by mali podľa mňa, akože keď sa pozerám z pohľadu toho korporátu, však oni by z toho mali brutálne cash, lebo ten deck chcel každý. No hej, a potom vieš ako to opravili? Že je síce vytlačené limitované množstvo verzií, alebo limitované množstvo kusov, ale môžete to kúpiť do nekonečna. Čiže oni sa iba zbavia tých hovien, ktoré nikto nechcel, lebo o 3 roky si to niekto náhodou kúpi, ale tie lery, ktoré proste ľudia chcú, tak nebudú. Akože oni sú už možno aj trošku viac na ten sekundárny trh, vieš, že vlastne tí resellery to teraz, vieš, vedia dosť dobre využiť, vieš. Keď to vychytali, tak teraz to predávajú za dvojnásobok proste. Gratulujem. Ste skalperi. No nechápam im. Akože prečo až toľko veľa edícií vychádza za rok? To je celkom také, že... Pre nových hráčov to musí byť teror. Metúce. To musí byť teror, ale zase to podľa mňa nahrába aj viacej nových hráčov a majú celkom dobre splnené tematiky. Napríklad, že keby som taký nalomený, že či si skúsim zahrať Magic a zrazu dropnú Outlaws of Thunder Junction a mám tam cowboyov, tak hneď si idem proste kúpiť Magic. A potom hneď na to vyjde Bloomborov, tak ďalší kamarát proste, ktorý má rád Rakúnov, si musí kúpiť balík. Vieš, teraz si dobre, že keď toho vydajú veľa, tak proste každú tú edíciu s tou tematikou sa nejak rozdelí medzi malú grupu ľudí. No, že hej. A nemajú o to záujem, že všetci, hej, že...
keby to vydávali dlhšie, tak tí ľudia si viac tú edíciu podľa mňa aj užijú, lebo teraz už to je také, že ja už nepamätám, že boli vôbec Outlaws of Thunder Junction, hej, že plus napríklad... Som si sortoval bulk a teraz som videl symbol, že to čo bolo, že aj to bol tento rok. Ste už aj to je na hovno a čo som chcel povedať k tým Commander deckom, hej, dosť je tam nerovnováha v tých Commanderoch, čo vydávajú, že jeden je, že topka, ten chce každý a ostatné sú, že... Lebo v jednom reprintnú 15 eurovú kartu a dve 10 eurové karty a v druhom máš za 40 eur. Ja som rozmýšľal, že by som si kúpil ten príkon, čo bol Standard Junctions, ten Yuma, ten cowboy, čo hrá s tými landami, že ich točí z Graveyardu a takto. To sú kaktusáci, hej, čo vydávajú. Hej, tých kaktusákov. A potom som si pozrel ten decklist online, že aké sú tam karty, že jak to asi sa bude hrať. A on si pozrel, že okrem tých troch kariet, ktoré tam majú nejakú hodnotu, sú to že dvojcentové komony, čiže ten deck si môžem v podstate vyskladať sám. A keby som to upgradel, tak aj tak nechcem hen tie komony a už sa mi to viac oplatí si to upgradenúť, ale dokúpiť všetky karty proste znova a taký som ostal kyslý na to. Keby ich robili nejak s rovnakou tou value, tak by to bolo super, že ľudia by si vybrali čo chcú, ale tak si každý zoberie Modern Horizons 3. Všetci chceli odrazy a zbytok je taký, že ani neviem čo robia tedy. A ešte ten semikový. To je ktorý? To bola tá OMO. To bol ten Everything. Tricky Terrain to je? Áno, Everything deck. Tak ten bol ešte dobrý, ten tam mal niektoré karty, že úplne bomby reprintnuté a bol aj veľmi cool na hranie. Ešte k tým odrazy, to je totálne nevybalancované. Ale aj v Commander Masters, čo boli tí Eldrazy, tí Všeobecne, Eldrazy sú nevybalancovaná vec v Magicu. Vieš, lebo tak anihilátory, blbosti, proste máš v jednom deku namrdané. Anihilátory sú nepríjemné. Eldrazy sú... Hej no, že viem presne, čo myslíš, lebo minul som si sadal za stôl a že... máme casual deck, že mám sliverov. A všetci, že... Čo? No ešte to je príkon a že to nemôžeš povedať, že to je príkon, lebo ako príkon už je to také silné, že proste... Hej, toto, že keď nie si kreatívny človek, kúpi si odrazy deck. Vieš, lebo ja som za to, aby si ľudia stavali decky, po prípade si kúpili a upgradeovali, lebo teraz tie nové komanderské decky už sú viac menej stíhajú, akože za tými, čo si ľudia postávajú a že sú dosť silné na to, aby vedeli vlastne s nimi fungovať, Ale podľa mňa je lepšie si stavať tie decky. Jednoznačne aj finančne, akože, aký deck stávaš vlastne, Ale keď nie si kreatívny, postavíš si Eldrazy. Druhá vec sú goblini, to hrám ja. Goblini sú... Ty postavíš si nejaký fajnový tribal, alebo elfov, že proste neriešiš nič iné. To bolo také dobré memko, ja to skúsim sem dať, ak to nájdem. Bol graf, že X-ková táto bola, že ako dlho hrám Magic. Išiel graf, že Goblins go brr, potom, že ja chcem hrať silné deky z modu, aby som mohol counterspell hrať veci a potom nakoniec, že Goblins go brr. Goblini sú parádny tribe. A už keď sme pri tomto, tak elfovia sú... To je tak prihebane silný tribe, že... Akože keď si tak zoberieš tým elfom za tie roky, čo dosť dlho ranujú, takisto jak Goblin, tam máš milión kare, čo tam vieš dať. Ale hlavne ľudia neznášajú napríklad na silných dekoch to, že sú rýchle, že si vytvárajú veľa many, že si veľa ťahajú karty a podobne, čo je celý princíp CD, čiže ťahám si karty, hrám všetko s málo manou a hrám všetko, aby som mal veľa many. Presne to isté robia elfovia. Vygrcaš si na jednom kole manadorka, na druhého dvoch manadorkov, na treťom troch, potom si vygrcaš manadorka, ktorý ti dáva manu od každého elfa, ktorého máš. Potom si tam drbneš 4 hymny a máš zrazu 800 000 elfov, milión many, nekonečno kardrov, nekonečno všetkého, ale je to taký, že to je príkon. No, tribal je fajn. Tribal decky, vieš. Pozor, už to Kindred decky. Čo je Kindred? To je premenované tribal, lebo tribal bolo ofenzívne pre tribal ľudí, akože Native Americans a tak. Tak to zmenili na Kindred. Alebo Typal decky. Kindred, hej. Ale podľa sú super. Mne sa páči, aj keď niekto má... Ja som mal posledný chvíľku, že klerikov. A to bolo, že klerici sa reanimovali navzájom a takto. A všetko v tom deku bolo, že buď klerik, alebo spell, ktorý mal na sebe nakresleného klerika, alebo niečo tak. A to bolo strašná sranda, to bolo strašne slabé a prestalo ma to baviť. Ale ešte som sa vrátil k tomu Commander formátu. Vadí mi trochu, akým spôsobom riešia bany v tej
Commander Advisory Group a Rules Committee, lebo ohlasili teraz, že budú sa banovať nejaké karty a tak vlastne akože Jo to akože vôbec tieto banky vyzývali ľudí, aby im akože povedali, že ktoré karty by sa mali banúť a podobne. A mi to prišlo zvláštne, pretože veľa ľudí napríklad chcela, aby sa banala karta Dockside Extortionist. Na ETBčku ti vytvorí toľko treasurov, koľko oponenti majú artefaktov a enchantmentov, čo je v podstate že čisto CDH karta, alebo karta, ktorá má miesto v dekoch akože piráti, alebo goblini, alebo treasure decky, lebo CDH to v podstate funguje tak, že ideš štvrtý, tak máš hroznú nevýhodu, lebo všetci si dajú svoje enginy pred tebou a potom ty, keď máš Dockside na ruke, tak ho zahráš na prvom kole a vytvoríš si že 8 many a už nie si tak pozadu. Lebo každý tam hrá 0 manové mana artefakty a silné enchantmenty a podobne. A v casually to podľa mňa nie je také silné, lebo veľa dekov proste jediné artefakty, čo ranujú sú, že Soul Ring, Arcane Signet, nejaký 2 Signety alebo talismany. Podľa mňa sú aj horšie karty. Vieš, akože... Sú horšie karty a to je presne, čo chcem dostať, je, že Dockside je neskutočne silná karta a je to asi že jedna z 2 kariet, prečo ja hrávam červenú CD. Inak by som červenou úplne, že by som na to extrémne zabudol. A toto je vec, ktorá ti akceleruje tvoj gameplan, ale nevyhráva ti to hru. A v casually sú oveľa horšie karty, ktoré ničia ľuďom zábavu. A to sú aj tie karty, ktoré majú napríklad sociálne reštrikcie, ako tá Tergrida, ktorá je úplne nechutná, lebo furt kradne všetko ľuďom z hrobov, z rúk, pozerá sa ti, discarduje ti, punishuje si, ťaháš karty, v podstate no fun allowed, alebo Thassa's Oracle. Že všetky karty, ktoré majú na sebe napísané, že you win the game, sú v podstate sociálne zabanované vo veľmi veľa to veľa ľuďom vadia. Casual core. Čiže podľa mňa by sa viac vecí malo dostať do takýchto tých sociálnych banov, než do tých oficiálnych banov. A nad tými oficiálnymi banmi by mali rozmýšľať nad... Hlavne tých, čo tie karty robia, ne? Hej. Lebo to, čo teraz vyrábajú, je totálne sick. Akože však si zoberiem toho Commandera, čo je teraz ten Raccoon v Bloomburgu. No? Tak to je totálne sick karta, hej. To je... Plošne dáva Indestructible na všetko. Takéto veci by nemali proste. A neviem, každá svoja playgrupa má nejaké tie veci v tej sociálnej konvencii, že toto hráme, toto nehráme, že niektorí neradi hrajú board wipe a niektorí neradi hrajú removal a proste, že každý si spraví nejaké akože svoje vlastné pravidlá. A mne sa na Commandery práve páči, že je to chaos. Že každý má v deku karty, ktoré si v živote nevidel. Niekto vyťahne nejakú kartu, ktorá je v tom deku, že brutálne OP, ale inak by nerobila že vôbec nič, ale ten človek našiel tú kartu a je to strašne cool vidieť. A toľko veľa vecí by sa nedialo v Magicu a hlavne v Commandery, keby banujú všetko, čo je silné. Plus baneš top 10 silných vecí, hádaj čo? Drebiček sa posunie a ďalších 10 vecí je proste silných. Tak tam dropne cena, vieš, že napríklad to, s tým to majú tie investori. Alebo keď... Na Magicu, vieš, má ich 10 v albume a teraz, že... Hej. Alebo keď sú ľudia banuť veci ako Armageddon, že znič všetky landy. To je plná hlúposť, lebo v Commandery máš hrať veci, ktoré nemôžeš hrávať inde. Commander je vlastne jak jeden veľký experiment, kde si nájdeš proste do deku funny veci. Rodičia sú preč, rodičia sa pozerajú na modern, štandard, legacy, vintage a takto a Commander je to decko v kúte, ktoré žere piesok. Vyblázniš, robíš blbosti, máš potom fun, hej. Že... Hej. A ľudia by mali viac fun pri Commandery, keby odstrania tú salty časť zo seba, že každý je salty a každý je vytiltený, keď neťahá dobré karty a iba sa pozerá, ako ostatní sa hrajú a nič tam nemôže robiť. To úplne chápem. Ale zakazovať ostatným ľuďom, lebo v akom formáte budeš hrať Armageddon? No v žiadnom. A túto to môžeš hrať, tak prečo by si to proste nehral? A dobre, chápem, keby zničíš všetky landy všetkým a potom tá hra bude trvať 3 hodiny a nikto nebude nič spraviť, ale keď zakastíš Armageddon, zničíš všetkým landy a potom to použiješ, že o 2 kola vyhráš. Armageddon je taký last resort. Hej, také super, že ukončil si hru, fajn, pekné halus, odstranil si nám landy, nemali sme ako reagovať, pekný plán, ale keď niekto iba zničí všetky landy zo srandy, podľa mňa to je tiež fun. Akože... Vieš, proste je to len také, že nemáte vy, ja nebudete mať ani vy, vieš, proste len tak. OK.
Nezabával by som sa, ale pochopil by som. Nemal by som na to nejaký salty, že prečo by si hral v takomto formáte Armageddon, lebo toto je mi raz jediný kamoš formát, spravil, vieš, že ktorom proste nemal nič, mal na ruke Armageddon, drbol ho a koncídol. Napríklad oveľa viac by som bol salty, keby niekto vyťahne Mana Cryptu ako Armageddon, lebo Akože ten Mana Crypta je to dobrá karta. ja by som v casuali zabanoval Sol Ring. Sol Ring je teraz v každom Ja príklade, viem, vieš. že len v každom príklade, ale okrem tej explozivity Mana Crypty je Sol Ring lepší. Tak, môžeš užívať vlastne na všetko, no? Hej, keby mám opening handu, kde môžem mať že buď Sol Ring alebo Mana Cryptu, ak by som nemal turn one play, kde potrebujem dve bezfarebné many a nemôžem si to dovoliť, potrebujem ešte aj farbu z toho landu, tak Mana Crypta. Okrem toho by som si vždy zobral Sol Ring, lebo nezomrieš na Sol Ring damage, nič také neexistuje a podobne. Problém v casual je, že ten človek, ktorý si na prvom, druhom kole vyloží Sol Ringy o 2 kola popredu od ostatných a ten formát nemá byť nutne, že rýchly alebo akcelerovaný alebo niečo a potom ten človek, že vyhral som, akú dobrú hru som mal. No jasné, keď si bol 2 kola pred všetkými, proste to je samozrejme, že nechcem, aby ho banli, ale Vieš, to by si potom tí Wizardi celkom nasrali do húby, vieš, do všetkého dáme, do všetkých príkladov dáme Sol Ring, vieš, to je také, ten Sol Ring je proste potrebný v tom komandu, podľa mňa. Je. ja si nemyslím. Podľa Ja si mňa. nemyslím. Ale zase napríklad je zabanovaný v tých takých oných, ne? Že v Dual Commandery je normálne zabanované. Hej, tam Všetky tieto zrýchľovače sú zrýchľovače sú zabanované. zabanované. Aj tak sú tie taký dosť rýchle na to, že to je zabanované. Hej, dobre, možno banlist je téma na dlhšie, ale podľa mňa by mali dať tá advisory group alebo tá rules committee nejaký taký manifest, že podľa nás by sa takto mali stavať casual decky a to nie je pravidlo, to je iba, že my odporúčame. Nedávajte si tam tutorov, nedávajte si tam mana kamene, takéto, nerobte to, že prehnane silné, radšej si namiesto toho dajte... Vieš, koľko ľudí by tým triggerli? A čo? A čo, tak Magikoví hráči vedia dve veci, plakať a misovať landdropy. Podľa mňa by sa tam dala možno trošku vylepšiť tá mana, hej? Ako napríklad ťahanie many, že ju máš na random. Pri niektorých hrách máš... Že dva balíky, že hral si máš Hearthstone, hej. tak si tam proste chce si dokladať mana. To isté aj pri One Piece, vieš. A Každé kolo si urobili istý, že to- máš manu, tým pádom nepotrebuješ Sol Ring a tým pádom vieš si už rozmyslieť, čo zahráš a Hej. takto, že Oni je to urobili najmúdrejšie. takú adaptáciu na Commander formát vlastne, že máš dva balíky, jeden máš landami a No. druhý máš normálnymi kartami. No. A každé kolo si vyložíš jeden land a potiahneš si kartu. No a že si v kuse dokladáš, nemáš starosť o tieto veci, tak pri tomto by sa to dalo podľa mňa reálne využiť, ten Sol Ring tie na hovno, vieš. No akože jasné. Ja len toľko, že Ale vieš, zase ten Mana Crypta a Sol Ringy veľmi na podobnom power leveli, ale kvôli tomu, že Sol Ring stojí 1 euro a Mana Crypta stojí 140 či koľko, Ale tak ľudia to berú ako nejaký ten obrovský gap. pocit, keď si v prvej ruke v štartovacej hende vyťahneš ten Sol Ring, je proste, vieš, to je niečo. Ja viem, Proste cítiš, ja nehovorím, že ja som práve povedal, že ja nechcem, aby to banli, ale si vo formáte, kde máš prvý mulligan zadarmo a prvý hráč si ťahá kartu. A to je kvôli tomu, aby mohol vznikať ten chaos. Aby mohli vznikať tie funny situácie, že aby sa ten štvrtý sa teraz cíti ešte akoby, viac pozadu, lebo keď si v 1v1 formáte, chceš ísť prvý, aj keď si neťaháš kartu. Lebo to je o toľko lepšie ísť prvý, že obetuješ tú jednu kartu. A teraz v Commandery ideš prvý a ešte si aj ťaháš kartu. To je proste, to je to najviac casual, čo môže byť. To je v podstate, že jebeme na pravidla. Že mama s tatom, pozeraj Stráže Modern a štandard a Commander je my o si tom, to vieš, môžeme robiť proste. úplne, čo chceme. A presne, že preto je to o tom, tak ľudia by to podľa mňa mali stavať tie deky viac na ten chaos. Alebo aspoň zvážiť to. Ja to teraz skúšam. Ja som doteraz stal veľmi power orientované deky a teraz to bude potom neskôr mám tú jednu kartu, ktorú chcem postaviť taký viac casual deck, taký teším sa na to. Mňa zase napríklad baví viac hrať casual. Že proste postavím si funny deck, ktorý nie je síce, že nemám tam milión vecí, ale je to fun na play. Napríklad ja mám tematické decky. Tematické deky sú super. Do tematických dekov nehrám Sol Ring. Fakt? Pokiaľ to nie je artefakt tematika. A na tom casuali mne hrozne vadí, ako sa ľudia hádajú kvôli power levelom a vadí mi, ako je to komerčne nastavené. Dobre, poviem ti, ako je to komerčne nastavené.
power level je od 1 po 10. No, to viem. 1 je, zoberieš náhodné karty so zlými landami, dáš ich dokopy, ideš hrať. Čiže neexistujúce. 2 je, že náhodné karty so správnymi landami. Potom 3, 4 to ide na, že máš tam nejaké creature, ktoré akože sú napríklad podobný creature type a možno tam máš správne landy. A potom 5 je, že príkon. A mňa teraz zaujíma, že... Dobre. 6 je potom, že upgradeový príkon, 7 je taký ten klasický postavaný deck, 8 už je silnejší deck a potom 9 a 10 sa väčšinou rezervuje pre ten CDH level. Na Q mať máme 1 a 4. Keď nikto v živote nepostaví deck, ktorý je slabší ako príkon. A začneme od 5. Čiže sme sa dostali k stupnici od 1 po 5 v podstate. No, a to sa dá rozdeliť podľa mňa na nejaké 4 týry. áno. A ľudia môžu lepšie komunikovať. Proste, že slabý deck for fun, potom máš deck pre-constructed, potom máš trošku silnejší deck, keď si chceš reálne, že fakt, že zabombiť, a potom už máš ten CDH. Áno. To sú 4 kategórie, ktoré ti... Za mňa, hocičo, čo nie je CDH, je casual. Lebo máš dve rozdelenia. Máš takú vidličku, že toto je CDH, čiže všetko, čo nie je CDH, všetko, čo nie je optimálne, je do casual. Ako vieš, čo ešte možno rozdeliť na týry. Že máš napríklad tier 1 sú, že top decky. Ja teraz hovorím len, že áno, v CDH máš potom týry, ale niektoré karty, napríklad, že toho Urabraska, čo ti tapuje landy ako delay trigger, toho nikdy nemôže hrať CDH, takže dobre, možno Keenan by to mohol hrať, ale to je úplne irrelevantné, lebo nehral by si to tam. A ľudia sú takí, že na casual je to príliš silné, toto už nie je casual. Áno, je to casual. Len naše power levely sú tak strašne zle nastavené, že obidvaja si myslíme o našom deku, že je 7, ale realisticky. Tí ľudia ešte asi nikdy nehrali s nejakým silnejším dekom, vieš, keď ti toto povedia, vieš, lebo... No áno, ale toto je problém v tých power leveloch, ako sú nastavené. Akože hej, ale tak ja sa väčšinou ľudí pýtam power level, proste si sadnem, vieš, a ideš. Ale vyhrám, alebo skapem, vieš. Hej, ale mňa nebaví proste sa stále dohadovať s ľuďmi, že a toto ty tam hráš a toto... Hrám. Hraje ty silné veci, neviem. Preto podľa mňa treba mať trošku možno aj viac variácií tých dekov, že prídeš za niekým, keď chceš akože s random ľuďmi hrať, prídeš za nejakým čaukou, aký máte dek, akože máte nejaký príkon, alebo máte proste niečo casual, ale oni ti to povedia, vieš. A podľa toho si prispôsobiť ten deck, lebo keď chceš hrať silné veci, tak to už podľa mňa musíš hľadať ľudí, ktorí hrajú silné veci a nemôžeš to hrať proste z randoma. No jasné, lebo tu na resetu, čo som mal postavenú na extra kola, to nie je CDH deck, lebo nemal som tam správne CDH karty a nemal som všetky mana roky, aby som to vedel urobiť tak rýchlo, aby som to vedel urobiť tak efektívne. Čiže zapadá to do kategórie casual deckov, pravdepodobne high power, niečo okolo levelu 7-8. Prišiel som za stôl, aký hráte power level? 7. Dobre, super pre mňa. A teraz na prvom kombate som vyhral a všetci, že a toto nie je power level 7-8. A je proste iba tie power levely sú nastavené. Čiže ja by som navrhol, aby tam bol, že medzi CDH a medzi casual, aby bol ešte jeden tier. To som videl aj TikTok kedysi dávno. On to týpek to tuším nazval, že mal by to volať, že legendary tier. A to by bol tier tých dekov, že nehrám napríklad, že turbo rýchle komba, nehrám všetky mana roky, ale môj deck je fakt, že nechutný a že kamaráti nechcú, aby som tak deck hrával. Čiže preto hrávam túto. A už do toho ide s tým uvedomením, že aha, ty hráš Bruvaka a ty budeš vymilovať všetky knižnice a ty hráš Monoblack, Sheldredu, čo panišuje zaťahanie kariet. To bolo nejakú paničku na stôl, že nechutné deky. Hej, že takéto. Tam si chodte hrať. To by bolo plne super, keby tá rules committee alebo takéto niečo na tak posunie, že tu máte extra tier, už je to oficiálne, je to plne akceptovateľné. Môžete pri stole povedať, že hrám legendary tier a potom upgradenuté príkony nebudú musieť trpeť pri stole proti niečomu, čo nechcú trpeť, hej. Ďalšia vec. Farby. Magicu. Obľúbené farby, alebo... Dobre, začneme takto. Tvoja najmenej obľúbená farba Magicu? Asi biela. Bielu ešte nemusím, akože... Najmenej hrám, nie, zelenú najmenej hrám. Zelenú dám asi ani jeden deck. Mňa to tak bolí, keď niekto povie, že nemá rád zelenú, lebo podľa mňa... Môžeš vypnúť. To som vypnúť, ne? A tak možno tam tie dobre. Mňa tak bolí, keď niekto povie, že inak to tam bude. A mňa bolí, keď niekto povie, že nemá rád zelenú farbu.
Magicu, lebo podľa mňa v casuali zelená je jednak najsilnejšia farba a najlepšia farba, lebo čo chceš robiť v Nie, že casual nemám Magicu? rád. Ja Chceš- proste nehrám, chceš lebo nikdy mi to vykladať- neprišlo nejaké užitočné. povedzme. Vykladáš Landy. A čože vykladám? Lebo máš potom viacej mali, aby si dal Lendy nie sú veľké... všetko. Ale ne. Ja najradšej škodím ľuďom, úprimne, akože moje deky ja mám rád, keď proste sú zlé a zrazu vyťahnem nejakú hudnú sárnu, vieš, proste, že čierna farba je super, červená je tiež fajn akože na to, vieš, že dvojiteľný a tak fáza a tak ďalej, tak ďalej. Dobre. A ešte akože biela sa dá. Teraz, jak mám tu Queen Marchesu, tak tam mám vlastne červená, čierna, biela, tuším, že ona. To je Mardu, hej. No. Či máš modrú máš niekde v strede, hej, že... Modrá Modré je že... fajn, modré je fajn na mildekoch. Mildeky sú podané, že super vec. Kto by to povedal? Keď chceš rýchlu hru. Vieš, lebo to zrýchli tú hru v tom, že vlastne všetky, vieš, veľa hráčom už škodí, napríklad Motman je super. Teraz som si vlastne predstavil Motmana Motman je cool. na silnejší mil. Ja by som strašne iba chcel, aby ten Motman mal nejakú flirtovú verziu. Lebo Hej, no, bolo by to krajšie. on tam má tú telkovú, alebo takú tú, čo má Fallout, ten special treatment. Aj. Ten sa mi moc nepáči. Akože mohli, kebyže je taký, že full art, možno aj bez textu by vyzeral dosť naložený, že taký, že Motman, jak sú tie také special promo, ale to je zase, to by som asi veľa chcel. Hej. Ale Motman, tie Rat Country sú super vec. To je taký to zaujímavé. nenasilný mil, ktorý ti zostane, aj keď tá hra chce. Najprv to bolo také trochu confusing, keď som sa to učil, že čo... ďalší typ counter, čo sa nahračuje, a potom som bol taký, že OK. No, to je taký nie až tak zlý mil, vieš, lebo ono si zostane v kuse si. Je to horší mil, je to Ale s mil, čo ti dáva s damage. Bruvakom, Mindcrankom a s Sirom Konradom je to krásne trio, vieš, ešte teraz country. A Mindcrank a Bloodshot Ascension Alebo skončí hra. Vždy, keď prvá vec príde do hrobu, skončí hra. Mindcrank bol super aj v Sheldrede, keď som ešte hrával, tak tam, vieš, to je proste, Ja som kúkal toto vo vitrine, že Mindcrank stojí 9 eur. no čo to je dobrá vec. On bol v príkone. A je to Mindcrank, naposledy bol, tuším, že v tomto. Baldur's Gate. Baldura, no. Mhm. A je to povedané super, Tam bol aj v príkone. useful vec. Keď chceš robiť zle. Ja asi mám najmenej rád červenú. Prečo? O mne nepríde taká zaujímavá. Že Červená? jediné, ja hrávam červenú v dekoch a rád hrávam červenú v dekoch, ale ja hrávam červenú iba kvôli exilní si karty a môžeš hrať do konca ďalšieho kola. Dockside Extortionist, Underworld Bridge. Vo svojom základe je super. V červenej. A hrám to v jednom deku. Ale je to fajn, vieš, to vieš vyklinovať bordu vlastne, keď je veľa kričov na bordu Ale- za jedno mano, vieš, čiže to je úplne... že- Takže ja som nepovedal, že čo ona nemá dobré karty. Ja to iba hrávam kvôli 2 kartám, alebo 3 kartám. Nemám až tak rád červenú, mňa to proste nechytilo. Mne sa páči na tej bielej, že vie loknúť tú hru, vie, že všetky farby robia to, čo chcú robiť, tak veľmi naplánovane a červená to robí tak strašne chaoticky. A nie vždy sa mi chce proste dbať na ten chaos tej červenej. Že niekedy chcem si kontrolovať vlastné veci a nechcem iba vlastná mechanika proste prevala. Záleží na tom, čo hráš, vieš. Takže hej, zelenú mám veľmi rád, čiernu mám veľmi rád a modrú mám veľmi rád. Keď sú v Čiže kombinácii. všetky farby. Áno, mám rád všetky farby. Najprv som bol strašný hejter, najprv som úplne, že nebudem hrať modrú, lebo to je proste že strašne komplikovaná. Nebudem hrať bielu, lebo to je proste trápne. A zelená, fuj, že neznášam zelenú. A Keď potom... hráš všetky farby, tak je problém to, keď príde napríklad taký Blood Moon. No hej. Hej, alebo príde ten Winter Moon, vieš. Hej no, Tak si celkom, nie to nie. je to Winter Moon. Winter Moon je ten... Non-basic. Áno, že iba jedno. Som to zakol. No, že keď sme hrali a ja som nemal v deku jeden basic, to bolo potom trošku problém. Všetky farby sú fajn, len... To som musel 2 kola čakať, kým sa mi untapnú 2 landy, aby som mohol Cyclonic Griffon to naspäť a aspoň jedno kolo som si Tu máš mohol Magus of the Moon a keď máš 3 už veci, tak je ich ťažšie removnúť. Keď No, nemáš hej. málo ešte, vieš. Ale napríklad nevadí mi ten Islandový, ten čo všetko prefarbí na modrú. To neviem, ani to nepoznám. To vyšiel Modern Horizon alebo predtým? Neviem, v jednej z týchto expanzií tento rok vyšiel, že je to Magus of the Moon, ale všetky zmení na Islandy. OK. Čo mi v podstate nevadí, lebo Ale to akože jak additional type sú islandy, alebo Nie, všetko sú islandy? všetko sú Islandy. Jak Blood Moon, len to namiesto Mountainov zmení na Islandy. Tak to je dosť hnusné. Ale to mi až tak nevadí, lebo
v modrej sú tie spely, ktoré potrebujem hrať. Čiže keď mi sa to untapne a iba z toho mám modrú manu, tak nájdem nejaký bounce spell ako Into the Floodmaw, Cyclonic Rift, Snap alebo niečo to. Zbavím sa toho a potom môžem si robiť svoje veci, čo chcem. Čo to je v pohode. Ale mám skôr dvojfarby, že Golgari, to je čierno-zelená a Simic, to je modro-zelená. A tieto sú úplne super, lebo tam môžem robiť presne, čo ja chcem robiť v Magicu. Môžem vykladať landy a môžem hrať drahé spely a to je strašne cool. Ale landy nie sú vždy všetko. Vieš, to je... Ale ja mám rád landy. Ja mám strašne rád landy. Najradšej asi zamorím celú bordu proste goblinmi, vieš, to je... No však ja hrám s To je tým, to play. ja tam hrám tokeny, Že vieš, gobliny sú lacné. ja mám nekonečno tokenov na borde a môžem sa hrať koľko chcem. Board wipe, vieš, asi. Tak to je jediná výhoda dekov, ktoré množia, board wipe. Respektíve, keď máš slabé tokeny, že máš jedné jednotky alebo takto, tak stačí jeden nejaký... Deal one damage, Hej. kríčo. Hej no, to... S tou Judith, či jak sa volá, z Karlovu. Jaj, no, tak tá je Tak nechutná. to je, vieš, proste... Tá Blasphemous Act je pre ňu, že 800,000 životov. No, a... Dobre. Proxing v Magicu. Proxing je príliš zložitá téma. Čo si to, najprv povedz, čo si o to myslíš ty, lebo proxy sú pre mňa... Nedlho, povedz, začni ty. No. Ja radšej hrám so svojimi kartami. Niekedy sa tomu nevyhnem, alebo napríklad keď ideme proste hrať v sobotu, ale urobil som si objednávku príliš neskôr a nestihnú mi prísť tie karty, tak si to proxnem, hrám jeden víkend s tými proxami, kým mi dojdú. Alebo keď je nejaká komona, ktorú neviem zohnať, tak som taký, že dobre, tak vytlačím si to. Milujem proxy, keď mám 2-3 deky a potrebujem tam medzi nimi zdieľať landy, tak aby som nemusel nakopovať znovu tie landy a niektoré tie karty, tak si to naproxujem a môžem to hrať, lebo jediné, čo vlastne ušetrí a prečo to robím, je, aby som medzi hrami nemusel byť taký, že chlapci, dajte mi pol hodinu, kým si reslívnem balík a nájdem si tam tie karty a poprehádzujem sa naspäť. Hej, čiže to je vlastne, len aby sa šetril ten čas. CDH formát je proxy friendly, lebo hráš reserve listové karty a hráš, niektoré deky hrajú Time Twister loopy a Time Twister stojí okolo 10,000 či koľko, čiže to si nechce veľmi veľa ľudí kúpiť. A hlavne tam je ten mindset, že chcem hrať proti tebe, nie proti tvojej peňaženke. To je taká prúpovidka, čo sa tam oni hovoria. A s tým súhlasím. Mám rád aj keď mladší hráči, ktorí sú dobrí a sú šikovní a nemajú finančný prístup, nemajú prístup k financiám k tým kartám, tak si to môžu naproxovať a môžu hrať to, čo by chceli. To je podľa mňa obrovské pozitívum. A nemám rád, keď ľudia alterujú tie proxy, alebo jak to nazvať, čo sú aj tie stránky, čo ti vyskočí 15 krát denne na Instagrame, že alternutá verzia, ktorá hej, je vôbec čitateľná. Toto je Queen Marchesa deck, ale je to vlastne urobené z One Pieceu a každú postavu máš nahradenú nejakým One Pieceom. Ty si objednáš celý deck a on ti dojde a je to nečitateľné, nevieš na prvý pohľad povedať, že ktorá je to karta a je to strašný chaos. To je, keby ten človek hral úplne inú hru, že si by som zostal Pokémon balík a iba si by som si tam hore namiesto každého Pokémona napísal, že toto je táto Magicová karta. To je všetko, čo si myslíš o proxy. Všetky tie dôvody, čo si povedal, sú fajn. Hej. Keď nemáš peniaze, že si študent, pochopiteľné, hej, nemáš peniaze na to, že minieš si teraz na 100 eurový deck, alebo nekúpiš si proste príkon, hej, alebo sa na dlho musíš poriť, to je fajn. Je fajn, keď tie karty máš, nechceš si ich zničiť, hej, máš 400 eurový lens, tak si ho nedrbneš do balíka, ale proxneš si ho a vieš dokázať, že tú kartu máš, tak je to, že úplne že v pohode. Je fajn, keď to povoluje formát, hej, jak to CDH, to je úplne skvelé, ale nie je to fajn, keď si naproxuješ, keď si dospelý pracujúci človek a naproxuješ si celý deck a teraz dojdeš niekde do herne a ideš rozbiť partiu mladých ľudí, ktorí majú všetci príkony, ale majú nejaké slabé decky, hej. Že to už podľa mňa ani nie je moc fun. Ale to nie je OK, ani keby si tie karty vlastnil, ideš rozbíjať deti. Hej, to je iba, že o to je to horšie. Ale tak si to vieš tak utvrdiť, že mám to, kúpil som si to, zaslúžim si to, môžem vyložiť, hej, zase. Treba byť občas škodarostný, aj keď zase to už je trošku toxické. Dobre, okay. Ale vlastne, keď na to máš, tak prečo si tie karty nekúpiť? Jednak podľa mňa je to dosť dobrá investícia, akože no, pri reprintoch, tomu sa dostaneme neskôr. To nie je až tak dobrá investícia, ale tie nové karty, čo sú napríklad drahé, tak tie už reprintovať nebudú. Alebo Mana Crypta si stále drží cenu, hej, napríklad. Akože trošku dropla, ale podľa mňa stále je v takej cene, že to, keď to predáš, tak sa ti to vráti vlastne z toho deku, hej. Čiže je to jednak aj investícia. Druhák, keď chodíš do shopov, respektíve aj máme, že shop a herňu,
tak si už tie karty kúp, aby si vlastne aj jednak nás podporil, aj teraz nechcem žobrať, ale proste je to také, že ty si napokojuješ deck, chodíš sem hrať a nekúpiš si u nás nič, hej. Čo je dosť také, Magic je komunitná hra. Tým pádom musíš tú komunitu podporovať a ak chceš chodiť hrať, že máš rád tú herňu, tak trošku aj podporuješ ten shop tou kúpou tých kusoviek. Je veľa obchodov, ktoré zakazujú hrať proxy, hej. Ja zase na casual hra nepovolím tie proxy, ale už dosť veľa ľudí sa mi na to sťažovalo, že oni si nakúpia deck, hej. Je to aj nefér voči tým iným ľuďom, že ty si kúpiš deck, si šťastný, že ho máš drahý deck a potom príde niekto, ktorý má dokonca ešte aj vlastné, hej, basic landy proste proxnuté a rozbije ťa, hej, že je to trošku pay to win ten Magic, ale podľa mňa, keď nechceš do toho investovať, nemal by si nič, nemal by si sa zaujímať o TCGčka, lebo TCGčka sú aj o tom investovať. A veľa vecem sa dá aj dozbierať, že nemusíš to iba kúpiť. Ale aj si veľa ľudí vymieňajú, že ja som viackrát sa stretol, že si podal chalnú album a že za koľko predáš toto, že vieš, že to nepredám, že za keše, že ja to vymieňam, že máš niečo na výmenu, si pozrel môj album a... No úplne, keď si dospelý človek a pracuješ, tak nie je až taký problém si kúpiť nejaký silnejší deck. A keď už na to nemáš, že nechceš minúť 100 000 na deck, tak proste si postav nejaký slabší, vieš. Nehrať deck to je 100 000. Kým nehraješ nejakú prvú ligu, že chodíš na majstrovstvá niekde do prdele, hej, do Nemecka alebo takto, tak na čo ti je taký deck? Na to, aby si robil s ľuďom, alebo vieš. Hej, chápem. That's my point. Čiže... Buď hraj tak silné veci, aby si hral CDH a teraz to naproxuj, alebo sa prispôsob a postav si niečo vlastné, vieš. Lebo keď to vie teraz každý proste si nájsť nejaký decklist, proste najsilnejších deckov, celé si to vytlačiť ešte v alterovaných verziách, ktoré nie sú čitateľné a vieš. A ešte to na piču vytlačené. No, to je taká tá trinita toho, že... Kedy je to čierno-biele. Áno, to je taká tá trinita, taký ten trojuholník toho, že čo nemáš robiť. Hej, no. Čiže netreba sa čudovať, keď niekde je to zakázané napríklad aj proxy, hej. Ja som zase nechcel byť taký, že teraz nechoďte sem, vieš, lebo však nechcem byť zlý k ľuďom, ale už aj veľa ľudí mi radilo, že proste zakázať proxy, lebo už potom ani nemajú chuť s tým človekom niekedy hrať, respektíve sem prísť hrať, lebo proste ich rozbil s dekom, ktorý však na to vlastne viac menej ako keby ani nemá, vieš. Tak na to vymýšľame teraz ten non-prox turnaj. No. Tam si môžu ľudia hrať, čo budú chcieť. Lebo keď to formát dovoľuje, tak prečo ne, hej? Keď to CDH dovoľuje, tak si kľudne zahraj s proxynami, vieš, len nechoď rozbíjať ostatných ľudí. Hej, tak so žiadnym CDH dekom nechoď rozbíjať. Hej, no. Lebo jednak aj tých ľudí to podľa mňa odráza dosť, vieš, a tak no. To je asi všetko, čo si myslím o proxynách. A ja mám pocit, že sa mi ten názor aj tak vyvíja. Že keď som začal hrať, tak som bol taký, že určite netreba proxovať, že to je úplne že hrozné. A potom som si chcel postaviť goblinov a strašne veľa tých goblinov sa nedalo zohnať, tak som si naproxoval skoro celý balík. Potom som zase vrátil k tomu, že nechce sa mi proxovať. A teraz som taký, že nechce sa mi slivovať balík medzi každou hrou, tak som niekde tak medzi to a stále čakám, že jedna aj druhá strana mi dá nejaký taký argument, ktorý ma potiahne. Vieš, aj ty si mi dal dobré argumenty a teraz keby sedí niekto, kto je úplne proti proxingu, tak on dá nejaké dobré argumenty. A teraz čakám, že kto ma potiahne na tú svoju stranu. Ale z môjho hľadiska ako čisto iba hráč a nie ako majiteľ nejakého komunitného priestoru, mne je v podstate úplne jedno, že čo robia ľudia oproti mne. Niekedy poviem tomu človeku, že dude, to by si asi nemal robiť, že nie je to úplne fajn, ale... Nevadí ti to všeobecne? Ja som rád, keď sa ľudia zabávajú pri Magicu. A niekedy som ochotný akceptovať aj to, že je to na môj úkor. Že sa budú zabávať pri Magicu, aj keby niečo vadilo. Takto keď sa rozprávame, tak mám veľa vecí, čo mi vadí. Keby sme sedeli pri stole, mám menej vecí, čo mi vadí, lebo akceptujem to, že každý z nás má rovnaký podiel na to, aby sa tí ľudia zabávali. A čo môžem ja urobiť preto, aby sme proste mali good time, keď hráme Magic, lebo o tom to je proste. Je to komunitná hra, vieš, ty chodíš proste sa zabaviť aj s cudzými ľuďmi, proste no, ideš si zahrať a ideš si užiť. Ja som taký... o tom, že teraz dojdem niekde a idem všetkých rozmrdať, lebo proste si chudáci, vieš, a teraz užívaj si to, že trpia. Hej, a ja som taký, že čo môžem ja spraviť preto, aby ostatní mali zábavu a aby som ja sa zabavil. A to je takéto balancovanie, že mne nevadí, keď si do deku dáš, že Mana Crypt, tu Tasa z Oracle a budeš vyhrávať na komboje, keď sme v casual pôde. Keď teba to baví, fajn, tak si hraj Magic tak. Ľudia s tým nebudú v pohode, drvivá väčšina ľudí s tým nebude v pohode.
nie je to jedno, ja už som pri Magicu videl také veci a mal som taký terrible time, že ja sa už iba snažím sa zabávať. To je jediné, čo sa snažím pri Magicu, lebo nezmeníš to, akí sú ľudia a nezmeníš to, čo chcú hrať. Môžeš ich maximálne vysvetliť, že hráme tu augmented príkony, prosím ťa, skús nevyhrávať každú hru na 3. kole, lebo chcel by som si aj vyložiť nejakú krížurku predtým. Preto presne to, o čom sa predtým rozprávali. Hej. Viac dekov na rôzne veci. Že Hej. to je podobne Ja už som to tak začal hovoriť, že keď počujem, že niekto potrebuje pomoc so stávaním dekov a podobne a ukáže mi nejaký decklist a je tam napríklad, že Monoblue Urza, ktorý vyhráva na kombo a väčšinu vecí sú tam staxové. Tak som taký, že OK, toto je dosť, že CDH balíček, nemal by si s tým chodiť do nejakých podov. Povedz, že hrám toto, vyhrám na kombo, čiže asi ma skúsim nejako zrušiť. Skúsim to hrať pomalšie, aby sme sa akože všetci mali čas sa zabaviť. Ale buď pripravený, že ťa poprosia, že zober si iný balík. Alebo choď preč, alebo že zober si iný balík, lebo nie sme proste pripravení na toto. Čiže je tam strašne veľa tých sociálnych vecí, ktoré mne sa že hrozne nechcú riešiť a možno aj preto hrávam väčšinou s takoutou našou friend grupou, že čo sa akože poznáme ľudia. A niekedy sa k nám niekto pridá a niekedy odchádza smutný a niekedy sa teší, že našiel nových ľudí, ale to je tak strašne individuálne, že my sa maximálne môžeme porozprávať o tom, že ako my to vidíme, vieš, lebo každý to vidí inak. Každý to vidí inak. A to už zase vlastne aj tá etiketa. V Magicu, vieš, že spýtaš... Etiketa. Etika sa to povie? Etiketa je, čo máš na flaši na alpene. Ale počkej. Po anglicky je to etiket. Etiket, no. Áno, ale je to etika. Dobre. Čiže vlastne to je také, že radšej tí ľudí spýtaj, keď ješ s niekým cudzím. S kamošmi je to úplne, že úplne čo hráš, vieš, oni asi vedia, čo hráš, ale proste keď ješ s niekým cudzím, tak sa spýtaj. Hej, akože my máme v grupšete konverzácie, keď ja mám nápad, ja mám takú reputáciu, že stávam veľmi nepríjemné balíky a podobne, tak ja sa vždy pýtam, že chalani, že 5 extra kol v pohode? A má tu, že hej, v pohode, ako že maximálne jedno a potom taký, že tak to nezabránim, že koľko tam bude po sebe, vieš. A podľa mňa je dôležité sa rozprávať s kamarátmi, lebo chceš, aby všetci mali zábavu, ale to je možno dôležité v tej etike, že ľudia si myslia, že v Commandri sú donútení nechať hráčov robiť veci. Že no, necháme toto spraviť, že to je iba jeden spell, čo ja chcem zahrať. A ten spell je veľmi kľúčový pre jeho gameplán a chce, aby mu to prešlo, lebo on chce vyhrať. A ten človek je taký, že no dobre, tak pustím ti to, lebo ty si chceš zahrať. Ale mňa toto udivuje na strašne veľa hráčov, nie iba v Commandri, nie iba v Casual Commandri, nie iba v Magicu. V každej doskovke, aj v Monopoly, alebo všetkom to je, že každý hrá, aby vyhral, ale nechápe, že ostatní chcú vyhrať. Hej no, že necháme to prejsť, prosím. Vieš, že ja chcem vyhrať, ale však ja chcem, aby môj deck robil vec, čo má môj deck robiť. Áno, tvoj deck robí jednu vec, vyhráva. To sa celkom navezuje ešte na tú vec, že zdržiavanie. Keď niekto hodinu rozmýšľa reálne nad tým, čo chce spraviť. No, hodinu, 20 minút a toto nenávidím pri Magicu. Že však, keď už vieš, čo to robí, tak to nejak vieš spraviť aj rýchlejšie, vieš, respektíve, že 20 minút premýšľať len jedným kolom je dosť také, že vieš, to je jak to memko, že ja čakajúci, dokým vyložím proste jedného goblina a 20 minút, kým typek spraví kolo. Ja tam Pedro Pascal žere sandwich. Že proste to zdržiavač, keď vieš, jak to funguje, keď to nehráš prvýkrát, tak je to podľa mňa také, že... Keď to niekto robí na schvál, tak podľa mňa je to problém. Ak to niekto robí, lebo sa fakt chce rozhodnúť, tak som taký, že OK, som zvedavý, že čo navarí teraz. Som zvedavý, že s čím príde. Ty pripravíš kolo dopredu. Vieš, že však už vieš, čo máš na ruke, no na čo potiahneš, ale cca si to vieš premyslieť. Ne, ten človek čaká, vieš, čaká, až kým nie je jeho kolo a potom sa rozpozrie na karty, tu mám toto a rozmýšľam. A toto sú presne tie veci, ktoré ja som ochotný tolerovať, ale niekedy ten človek robí na schvál, alebo na to, aby bol otravný. Že keď niekto začne robiť tieto veci, aby bol otravný, máme problém. Lebo my sme si prišli zahrať a keď sa nám teraz hodinu pozerať na teba, ako rozmýšľaš, aby si vyložil len zahral Commandra, to sa mi nechce. Spraví nejakú úplne jednoduchú vec, vieš, triviálnu, to je úplne... No je, tak na turnaji by si zavolal Judgea a on mu povie, že urob nejakú game action, alebo si diskvalifikovaný. To je úplne odporné. Čo ti ešte vadí? Respektíve tej etike? No, všetko hlavne kvôli tej slanosti tomu soltu, že ale ja chcem vyhrať a ty nemáš prečo vyhrať a
Lebo Ja väčšinou ani nechcem, že vyhrať. Respektíve nehrám to s cieľom, že vyhrať. Ja- Zase, že prídem spraviť fany veci. Shenanigans. Hej, takže ja idem s cieľom vyhrať, ale nevadí mi, keď nevyhrám. Lebo podľa mňa fixovať sa na výhru vo formáte ako Commander, kde štatisticky každý má 25% win rate. Preto ja rád robím zle, vieš. 25 Ja nepotrebujem, ja proste ľuďom spravím zle, dám im milión blbostí, vieš, od Counter Curse, neviem čo. A hrajte sa. Ja radšej urychľujem tú hru, nech sa buď vyťahajú, alebo viac ľudí nadamageovať, aj napríklad s tou Shieldrevom, že damagenem všetkých 4 na polovicu života, hrajte sa. Vieš, ja nemusím vyhrať. Takže ja rád vyhrávam, ale rád vyhrávam, keď je to, že dobrá hra, je to zaslúžené. Keď je to tesné napríklad. Keď je to tesné, to sú že vtedy... máš života, teraz už musíš, že nesmieš sa pomýliť, tak vtedy je to fajn vyhrať. To sú vtedy super výhry, tie ma najviac bavia. A my sme chvíľku nehrávali medzi kamarátmi veľa removalu a potom tie hry väčšinou skončili, takže keď ty si vyťahneš jednu z tých viac kľúčových kariet, tak si potom väčšinou vyhral takže do 2-3 kôl a bolo to OK a teraz sme zase začali hrať viacej removalu a interakcia a podobne a je to zase niečo iné, čiže podľa mňa by ľudia mali experimentovať s tými novými vecami, že meniť tie filozofie stavania tých balíčkov a je to podľa mňa zaujímavé, je to také fresh, je to taká nová hra, lebo zrazu máš aj options na removaly a podobné veci a nemáš to iba také, že kto sa prvý stihne vyložiť a kto má väčšie šťastie, že potiahol tie karty. Že to bolo super. A ja som tam chcel predtým premostiť na ten sold toho celkovo removalu a celkovo sold proste, že sold všetci sa snažíme vyhrať, alebo teda väčšina z nás sa snaží vyhrať a ľudia sa ti budú snažiť prekaziť tú výhru a podľa mňa každý by mal hrať po anglicky povie, že play to your outs, že hráš na tvoje stratégie, na tvoje, čo ti môže výjsť a podobne. A to je jedno, či hráš preto, aby sa zabavil, alebo preto, aby si vyhral a podobne, ale každý mal robiť to, že mám svoj gól, tebe dať 15 red counter, aby som ťa spomalil. Tak to budem robiť čo najrýchlejšie. Alebo že tuto človek hrá, neviem, Yuriko napríklad, a Yuriko keď vyjde von, tak hoci kedy môže byť problém. Tak budeme targetovať toho Yuriko hráča a ten Yuriko hráč bude potom smutný, že ale však vy furt idete iba do mňa. Well, máš taký balík postavený, že vyťahni si niečo iné. Ja viac milujem, vieš, keď vyťahnem nejakú úplne že basic shit na boardu, hej. Napríklad Commandera, vieš, je tam milión horších vecí na tej boarde a niekto. Už sme v riti. Už to je tu. Už to začína, vieš, a ja sa o tom cítim. Potom tí ľudia sa na teba zomerajú na target, keď niekto niečo také začne väčšinou, vieš, že proste, ale však ty reálne nemáš až takú silnú boardu a ten zlý focusing na tých ľudí, ktorí... Je to už? Čiže ospravedlňujem sa za technickú... To je vada? Technickú poruchu. Nenabili sme baterku foťaku dostatočne, tak sa nám vybila. Skončili sme pri focusingu. Treba mať dobrý asi trade assessment a netargetovať hráča, čo má jednu silnú kričírku, ale ten, čo má na borde, že je 5, respektíve vie, že vie spraviť niečo horšie, ako ty si myslíš. Hej, ale potom ide ešte hlbšie, že niekedy som taký, že dobre, tento hráč má 5 silných creaturov, ale ten druhý má jednu, ktorá mne vadí k môjmu gameplánu, tak ja radšej budem tú jednu, alebo takto, vieš, že to potom záleží. Ako aktér ruší, vieš, ale keď teraz, vieš, jeden vyťahne proste jednu silnú kričírku a celá borda ho začne fokusovať, tak je to dosť také nefér, vieš, voči tomu človeku, lebo on si tiež chce zahrať. Hej, ale zase na druhú stranu, všetci chcú vyhrať a keď ty si myslíš, že zabiť toho jedného hráča predtým, dobre, definuj jednu creatureku, pretože ak tá creatureka je Urdragon, hej, no, záleží od creaturey, vieš, ale... Toto záleží od strašne veľa vecí, to nemôžeš plánať tak iba jednotne povedať, že... A mať dobrý trade assessment. Hej, to určite, to treba na tom pracovať, aj keď hráš s novými, aj mladšími hráčmi, tak ty často príde im removal a hneď to musia použiť a nedržia to na ruke a takto, že... Nebudeš mať. Hej, že... Ale to je taká vec, čo sa ten hráč podľa mňa učí postupom času, ale je dobre spomenúť, že mali by sa to teda tí hlavne novší hráči a niektorí veteráni by sa to mali viac naučiť. Určite. Mám pre teba brutálnu kartu. Prečítam ti, čo robí, potom ti ukážem, ako vyzerá. Volá sa Valgavoth Terror Eater. Stojí 6, čierna. To je dosť. Čiže za 9 many.
Je to Legendary Creature Elder Demon, 9 devina, ktorý má Ward, Sacrifice 3 non-land permanents. Ak by karta, ktorú nekontroluješ, išla do oponentovho hrobu od hocikadiaľ, tak sa namiesto toho exiluje. Čiže rovno idú všetky ostatné veci do exilu. Hej, aj keby milovali, aj keby discardovali, hoci čo, všetko ide do exilu. A je to vlastne keby, že na jeden pile. Oni to väčšinou majú napísané, že s nejakým typom counteru, že Doughty Voidwalker tam má, že Void counter a potom, lebo si niečo robí. Počas tvojho kola môžeš hrať karty exilnuté Valgavotom. Ak castíš spell týmto spôsobom, platíš životom namiesto mana costom. Je to 9-9 flyer s lifelinkom. Za 6 many, hej? Za 9 many. Z 9 many. 6 bezfarebnej a 3 čierne. Za 9 many, 9 devinka s Wardom, keď sa kríž. Akože toto je veľmi využiteľné podľa mňa, lebo... Toto je sick as fuck proste. Je to fucking sick, akože... Stašov by som si to možno vedel predstaviť ešte. Toto by som si Taša vie predstavil tiež v Commandu. exilu hrať karty a Taša ich vie vlastne hrať. To je schopnosť, že z exilu Hej, keď karty hráš vie hrať. iné, to s book counterami, s page counterami a Page potom counterami, dostávaš áno, 3 áno. jednotky alebo také niečo. Toto, respektíve možno niečo, že keď tebe zomie kričírka ešte, tak sa podstate si musí saknúť kričírku. No hej. To je celkom solidné s týmto, lebo však, vieš. Hej. Každopádne, úžasná casual karta. Veľa money, veľká vec, ukončuje to hry, na to sa strašne teším. A toto bola karta z Duskmornu a o Duskmorne sa budeme vlastne baviť asi nie v ďalšej epizóde, ale keď vyjdú okolo toho pre-releaseu, alebo keď budú teda tie všetky karty, tak potom si rozoberáme naše top picky pre tú edíciu a vlastne v budúcej epizóde si rozoberáme reprinty, tie reprinty v príkonoch, reprinty v boostroch, v edíciách, secretleroch a podobne. Čo si to Prečo, myslím. v čom je to dobré, v čom to je zlé, asi a komu to najviac škodí. Reprintnite reserved list. No neho, minimálne aspoň Edgara, alebo ten už si zaslúži. Edgar by si Pri zaslúžil tých reprint. reprintoch už by si zaslúžil Edgar reprint. Dobre, ďakujeme, že ste nás počuli a vidíme sa na budúce. Čaute.